Vážení občania, blížime sa k predčasným voľbám, preto dovolte mi poďakovať sa vám za podporu, ktorú ste prejavili strane Most Híd v roku 2010. Vďaka vám sme sa dostali nielen do parlamentu, ale aj do vlády a mohli sme prispieť k realizácii mnohých investícií v regióne Dunajskej Stredy. Uvedené investície, ako aj ďalšie, tvoria hodnotu viac ako 16 miliónov eur. V starých korunách to bolo viac ako 500 miliónov korún. To je dôkaz, že hlasy odovzdané strane Most Híd sa skutočne nestratili. Preto dovolte, aby som vás požiadal, poďte 10. marca voliť a podporte kandidátku číslo 16 stranu Most Híd.